Dobrý deň, moje meno je Klaudia Bednárová a v tomto kurze si spolu povieme, ako si udržiavať a zlepšovať svoje kognitívne zdravie. Budeme hovoriť o 5 témach, budeme hovoriť o spánku, o pohybe, o zdravej strave, o sociálnych kontaktoch a o kognitívnom cvičení ako takom. Všetkých týchto 5 atribútov prispieva k tomu, aby náš mozog fungoval naplno a aby nám robil tú službu, ktorú od neho očakávame. V princípe sa dá povedať, že platí to, čo platilo vždy, v zdravom tele, zdravý duch. Ak sa nebudeme starať o svoje fyzické zdravie, tak ani mozog nebude fungovať tak, ako by sme si predstavovali, pretože je súčasťou nášho fyzického tela. Budete potrebovať počas kurzu papier a pero, pretože mám pre vás prichystané jednoduché úlohy a môjim cieľom je, aby ste na konci tohto kurzu mali jednoduchý akčný plán, ktorý vám pomôže budovať si zvyky, ktoré budú dlhodobo budovať vaše kognitívne zdravie a nebude to len niečo, čo ste si chvíľku pozreli na internete a potom to zmizlo.